pána profesora Zajaca, keby predniesol svoju prednášku a ďakujem pani magisterke Morovec, že súhlasila s tým presunom na pobedie. Nech sa páči, Peter. Vážené kolegyne, kolegovia, ďakujem aj ja za pozvanie a aj za teda toto pre mňa neuveriteľné auditorium, musím povedať. Už som dlho v živote, ale teda zriedka, kedy som mal takéto dobré auditorium. Treba povedať aj takéto veci. Ja by som na úvod iba... Vy ste si myslel aj na parlament teraz, je? Prosím? Vy ste si myslel aj na parlament teraz. Nie. Nie. Ja by som predoslal na začiatok iba také dve drobné poznámky. Jedna sa týka autora, o ktorom nebudem ani veľa hovoriť v tomto vstupe, ale po obede na workshope, ale predsa len by som chcel povedať hneď teraz, že Jan Ioannidis je veľmi zvláštny prozaik. Zvláštny v tom, že jeho prózy sú vlastne akoby také prevrátené, že tí ľudia, alebo tie postavy, ktoré majú zvýšený prah citlivosti, ktoré sú empatické, ktoré sú omnoho vnímavejšie, senzitívnejšie, citlivejšie, majú väčší jemnocit, ako je bežný štandard, vlastne vždy v tých prózach nejakým spôsobom doplatia na ľudí alebo na postavy, ktoré sú naopak necitlivé, ktorí majú znížený prah citlivosti, ktoré majú ale za to o to väčší prah citlivosti voči moci takého alebo onakého alebo najrozličnejšieho typu. V tomto je teda Ioannidis v podstate taký chiastický autor, taký autor teda prevrátených vzťahov. A ako som počúval tú diskusiu celý čas, sa mi troška pripomínal ten problém týchto prevrátených vzťahov, lebo vlastne, ak som tomu dobre rozumel, tak to, čo som počúval, najmä teda v tej prvej časti, v takej skôr pozitívnejšej podobe, v tejto druhej časti skôr v takej extrémnej, teda negatívnej polohe, ale je nejaký fenomén v podstate, ktorý by som nazval veľmi široko sociopatiou. A teda možnosťou nejakým spôsobom s touto sociopatiou buď si s ňou nejako poradiť, alebo ju minimálne nejakým spôsobom zmierniť. Je to taká pre mňa zvláštna vlastne funkcia, ktorú má zrejme aj súčasná psychiatria. To je len teda taká vstupná poznámka. Vo svojom vstupe by som chcel vymedziť 3 rámce, v ktorých sa budem pohybovať, a sú to veľmi všeobecné rámce a aj budem hovoriť veľmi všeobecne, lebo by som v podstate chcel zasadiť ten problém, o ktorom sa tu hovorí, do tých možno najširších rámcov. Prvým je rámec filozofie a ľudskej existencie. A budem hovoriť stále vlastne o ľudskej existencii, lebo to pokladám za rámec aj tejto dnešnej konferencie. Český literárny vedec Vladimír Papoušek vo svojej knihe Existencialisti píše, že nie každý obraz smrteľnej úzkosti možno spájať s vedomím existencie, ale len taký, v ktorom je ľudský život navrácen svému nositeľi, kdy tento nositeľ vníma sám sebe ako individualitu uvnitř sveta, kdy sa sám pokouší svoje existovanie rozkryť či zastihnúť. Pričom zároveň píše, že pre ňoho budú obrazy existencie predovšetkým prostriedkom literárneho vyjadrenia, nie filozofickou kategóriou. Teda máme tu dva pojmy. Pojem ľudskej existencie ako filozofickej kategórie a pojem ľudskej existencie ako imaginácie, ako kategórie obrazov o ľudskej existencii. Aj keď si je vedomý toho, že jeho skúmanie sa neobíde bez základných textov filozofickej existencie. Hovorí pritom o rozvoji existenciálnej imaginácie, teda to je oblasť literatúry, ktorej manifestáciu nachádzame v literárnych textoch. Používa pritom pojmy existenciálnej filozofie ako totálna ľahostajnosť, nuda, kde nemá nič zmysel, nausea ako nevoľnosť, hnusť zo seba samého, strach z priestorovej uzatvorenosti a otvorenosti. Tomu napokon aj zodpovedajú kategórie existenciálnej filozofie ako úzkosť u Kierkegaarda, starosť u Heideggera, tragický údel u Unamuna, slobodného rozhodovania, v podstate ako takého patetického existenciálneho gesta u Sartra, ničotnosti, prázdnoty života u Selina alebo absurdnosti ľudského života ako problému Camisa.
Toto uvažovanie v podstate tvorí rámec prieniku filozofického a literárneho uvažovania o ľudskej existencii. Existuje však prístup, ktorý si je síce vedomý svojho filozofického pozadia, ale vychádza z existenciálu ako pojmu, vyjadrujúceho základné situácie ľudského života. A tu sa už blížime vlastne aj teda tej dnešnej problematike a aj tomu psychiatrickému alebo neurobiologickému rozmeru celého problému. Zhodou okolností literárny vedec Hans Ulrich Gumbrecht píše o rozličných situáciách a výzvach individuálneho života alebo o typických životných výzvach. A v takomto kontexte potom chápe slovo existencialistický. A to, o čom vlastne hovoríme, sú rozličné situácie a výzvy individuálneho života alebo nejaké typické životné výzvy. A píše v tomto zmysle o sprítomnení intenzity životných okamihov. Teda tie existenciálne situácie sú vlastne nejaké situácie veľmi intenzívnych životných okamihov, či sú to situácie emočne pozitívne alebo veľmi negatívne, teda či sú extrémne na jednu alebo na druhú stranu. A o kategóriách potom ako elégia, melanchólia, tragika alebo osud, ktoré sa usilujeme odhaliť rečou emócií. Podstatný je pre nás v tomto rámci pojem emócií, lebo ním sa dostávame na pôdu nášho dnešného záujmu, ktorým je prienik neurobiológie, psychiatrie a literárneho textu. Teda tú filozofickú kategóriu necháme troška bokom. Antonio Damašovi, odkazujúc na Paula Ekmana, rozlišuje emócie a pocity a v rámci emócií eviduje šťastie, smútok, úzkosť, strach a sklamanie ako univerzálne emócie, pričom v súvislosti s tým hovorí poprvé o základných pocitoch, ktoré sú založené na emóciách, po druhé o jemných variáciách tých základných univerzálnych emócií. Eufória a extáza sú podľa neho variáciami šťastia, melanchólia a zahlbenosť variáciami smútku, panika a plachosť variáciami strachu. A ako tretiu kategóriu pocitov potom uvádza Damašio pocity na pozadí. Zjednodušene by sa dalo hovoriť o náladách ako trvalých stavoch, a teda aj o atmosférach, ktoré z toho vyplývajú, ktoré nastavujú vzťah individuá a prostredia. Pričom hovorí o somatických markeroch, na základe ktorých môžeme identifikovať, a tu sa nachádzame zase na spoločnom prieniku medzi neurobiológiou, psychiatriou a literatúrou. Kategórie troch existenciálnych rámcov, filozofického, literárneho a neurobiologického, prekrývajú potom pojmy ako telesnosť, univerzálne emócie ako šťastie, smútok, úzkosť, strach a sklamanie a v rozličných situáciách a výzvach individuálneho života alebo typických životných výzvach, ako som už povedal, a o sprítomnení intenzity životných okamihov. Mojou hypotézou je, že práve literárne diela sú existenciálnymi imagináciami, v ktorých sa prepájajú komplexné emócie, ich variácie, nálady a atmosféry, utvárajúce ich emočné pozadie potom s filozofickou reflexiou. A teda v to popredie telesné zase spája literárne texty a literatúru práve s oblastiami, akými sú kognitívne vedy, neurobiológia, ale povedzme aj psychiatria. Trúfam si spolu s Gumbrechtom potom povedať, že fakticky všetká literatúra po druhej svetovej vojne, hodná tohoto názvu, sa pohybuje v týchto existenciálnych rámcoch, čo vôbec neznamená, že musí ísť o literatúru existencialistickú či literatúru existencializmu ako špecificko-literárnej, filozofickej a literárno-historickej udalosti, ale o literatúru ľudskej existencie. Zopár slov k slovenskej literatúre, pretože slovenská literatúra podľa môjho dobrého vedomia svedomia sa po druhej svetovej vojne pohybovala v konflikte medzi individuálnymi existenciálnymi situáciami a veľkými svetodejnými udalostiami a ich konštruktami. A v podstate toto fátum slovenskej literatúry, ale aj iných literatúr, ako je česká, poľská, sovietská, ruská, neviem aká, toto fátum toho vnútorného konfliktu medzi teda základnými individuálnymi ľudskými situáciami a veľkými svetodejnými udalosťami tvorí dodnes vlastne akýsi základný konflikt týchto literatúr. Tento konflikt potom možno označiť za latentný zápas o to, čo v súvislosti s nemeckou literatúrou, a to nie je náhoda, že to nejakým spôsobom súvisí práve s nemeckou literatúrou, nazýva Gumbrecht tak trochu pateticky zápasom o to, ako môže povojnová literatúra ukázať svoju tvár. Gumbrecht chce povedať, že vlastne
povojnová literatúra je stále ešte, teda nehovorí o nemeckej, ale myslím si, že to platí aj o slovenskej, že stále ešte vlastne v nejakej latentnej situácii, keď ešte nie je celkom jasné, že čo je vlastne to, čo povojnová slovenská literatúra, čo hovorí, čo chce povedať. Čo nechce povedať školomeckým spôsobom, ale čo chce práve povedať o ľudských existenciách. Toto je môj špecifický literárno-vedný záujem. Autorom slovenskej literatúry, ktorý tento zápas reprezentuje v takmer čírej podobe, je práve prozaik Ján Iohannides. Iohannides je autorom ľudskej existencie. Jeho život bol paradoxný, tak ako ho pred rokom 1989 označovali hanlivo za existencialistu. Po jeho smrti mu rodáci v Šali vytesali pamätnú dosku, na ktorej ho označili za najväčšieho autora existencializmu slovenskej literatúry. Je to síce nedorozumenie, ktoré bolo počas celého života Iohannidesovým osudom, pretože Iohannides je celkom iste autorom silnej emocionality, ale celkom iste nebol existencialistom. Čím ale určite bol, a to spolu s ďalšími autormi, takými ako je František Švantner, Dominik Tatarka alebo Leopold Lahola, bol autorom ľudskej existencie a v tomto zmysle bol autorom existenciálnym. Tak, ako to bolo pre Františka Švartnera, tým základným problémom bola otázka starosti, u Iohannidesa to bola otázka úzkosti. Zaujímavé je také biografické vymedzenie rámca Iohannidesovho chápania emocionality. 2 venovaniami a jedným citátom z výtvarnej eseje. A práve venovania, to sú venovania knižné, sú zaujímavé tým, že oni sú vlastne na takom rázcestí medzi intimnou a verejnou podobou. Tie venovania sú vždy intímne, sú osobné, sú súkromné, ale zároveň sú vždy aj nejakými verejnými faktami. Prvé venovanie pochádza z roku 1963, je venované matke, teda Iohannidesovej matke, z prvej Iohannidesovej knihy Súkromie. Znie takto. Mojej drahej mamičke, ktorá ma vychovala, ktorá vo mne rozvíjala cit, ktorá ma naučila hovoriť a mať rád ľudí i zvieratka, všetko, čo žije. To je skoro ako nejaká, jak sa to volá? Tá terapia s tými zvieratkami však. Mojej mamičke, ktorá mi čítala rozprávky, kupovala hračky a sedávala pri mne dlhý rad večerov, keď som bol chorý, mojej drahej mamičke, ktorá si ma vždy opatrovala ako krásny a dobrý anjel v snoch. Veľmi drahá moja, že nikdy nezabudnem na to všetko krásne a dobre, čo si mi vštepovala do duše, lebo v živote človeka sa nikdy nič nestratí, ani na svete, ani na nebi, ani vo vesmíre. Matka, pravda, hodnotila v synovom dospelom veku jeho praktické životné schopnosti celkom triezvo. Napísala o svojom synovi. Je taký sprostý, že z neho nikdy nebude normálny, rýchly človek. Tak to je také celkom dobré ako pre vyrovnanie takých 2 veľmi silných emotívnych postojov, jedného veľmi expresívneho a teda aj veľmi takého exkluzívneho a druhého takého, povedal by som, úmerného. Špecificky o úzkosti vypoveda druhý citát z venovania v knihe Zločin plachej lesbičky z roku 1992, to bolo obdobie Iohannidesovej zrelosti. Hovorí v tom venovaní asi toto. Uprostred mnohootáznikového času, aký som už raz zažil ako chlapec, vtedy som ešte netušil, čo všetko je čas a už vôbec som nevedel, že je mnohootáznikový čas. Vtedy som sa iba bál som sa chránený rodičmi ako jedináčik, ale doma bolo dobre, mal som 2 veľké stavebnice, bál som sa toho, čo sa deje na ulici a zda už dieťa je čímsi a v čom si prazákladom hotový človek. A teraz bodka za tým. Obávam sa roku 1939, v roku 1992, pri troške pamäti, to boli časy, v podstate, keď sa dostával k moci Vladimír Mečiar. Tretí citát vychádza z reflexie Jana Iohannidesa o napätí. Používa pojem napätia v kontexte nepublikovanej tatranovskej monografie o Rudolfovi Krivošovi z roku 1969. Napätie. U Kierkegaarda sa volá úzkosť, ktorá núti voliť. Camus to volá pocitom absurdnosti, Jakova Böhmeho je stimulom snaha klasifikovať to, čo sa takmer nedá preložiť do rečí ľudí a tým pomôcť ľudskému rodu. Napätie. Bosch a Rembrandt, Michelangelo a Greco. Teda ide o vlastne nejaký základný pocit existenciálny, ako ho vníma a chápe Iohannides. Napätie v autoroch ovládlo zobrazované tvary, podmanilo si ich, vrazilo pečať telám, aby vypovedalo o napätí a nie o svojom príbehu. I keď v starom umení
Je vyslovenie tohto napätia viazané takmer vždy na legendu, na výsek z deja, na konkrétny potres, scénu alebo mytológiu. Je v Gogových slnečných krajinách práve tak ako v Münchovi, práve tak vo vyprahnutých a zlovesne prázdnych námestiach Georgea Kirika, ako v Delvovi, u Daliho i u Picassa, u najmladších Španielov, práve tak ako u Francisa Bacona. Motív napätia použije potom Ioannidis aj v druhej časti eselisty Peržanom, teda ten pojem napätia, úzkosti, bolesti je u ňoho vlastne nejakým úplne kľúčovým pojmom. A celkom na záver, city, úzkosť, bolesť, napätie sú kľúčové slova Jana Ioannidisa, ktorého hádam spájajú s témou tejto konferencie. Ďakujem. Ďakujeme pekne, takže to bol príspevok literárneho vedca k našej tematike. Praje si niekto jedna otázka, je možná ešte? Nie, takže v kulároch, pokiaľ nejaká dozrie a prajem vám dobrú chuť a prosím vás, keby ste sa poponáhľali tak, aby sme o 14:15 mohli pokračovať jednak tu v tejto sále divadelnej a jednak v paralelných workshopoch. Peter bude mať tiež workshop, kde bude ďalej rozvíjať tému Ioannidisa a trápenia.